Ahojte, ja som Miro. V tomto videu by som sa s vami chcel porozprávať o koncepte vedomia v umelej inteligencii. Verím, že v tomto videu poviem kopec hlúpostí, no aj tak som ho chcel natočiť, pretože to je podľa mňa veľmi zaujímavá téma. A chcel som vyjadriť svoje myšlienky. Toto video bude taký filozofický monológ a jeho cieľom bude donútiť nás všetkých sa tak spoločne zamyslieť nad danou problematikou. A teda na úvod by som chcel povedať, že neexistuje presná definícia vedomia. Opýtal som sa ChatGPT, čo by malo byť vedomie. Citujem. Vedomie je často vnímané ako subjektívny zážitok alebo schopnosť uvedomovať si seba a svoje okolie. Toto si myslím, že je celkom presná definícia. Teda chcel by som povedať, sa to v minulosti riešilo, že v doterajších aplikáciách umelej inteligencie, či existuje nejaké vedomie alebo nie. Konkrétne v takých veciach ako jazykové modely nie je žiadne vedomie. Je to len nejaký nástroj, ktorý vykonáva jednu konkrétnu vec. Ďalej by som chcel prejsť k sebauvedomeniu. Či je sebauvedomenie potrebné na to, aby sme mohli tvrdiť, že je nejaká bytosť umelá alebo biologická vedomá, teda či má vedomie. Táto otázka pravdepodobne existuje preto, že ľudia majú vedomie a zároveň si aj uvedomujú samých seba, že ja som ja. Ale chcel by som uviesť dva príklady. Predstavme si, že sa niekto napríklad narodí hluchý a slepý. Budeme tvrdiť, že má vedomie a že je schopný seba uvedomenia. Vedomie pravdepodobne má. Mozog má rovnaký ako my. Všetko sa tam deje rovnako ako u nás ostatných. No tým, že je hluchý a slepý, mu už ostalo menej zmyslov. Odišli mu hlavne tie hlavné zmysly. A teda, ak sa niekto takto narodí, po prípade takto vyrastie, myslím si, že nemôžeme tvrdiť, že má nejaké sebauvedomenie, pretože nemal ako prísť na to, že je on. V podstate celé sebauvedomenie je len o tom, že nám niekto povedal, že my sme my. Ten človek jednoducho len spracováva podnety okolo seba, teda svojimi zmyslovými orgánmi, ale bez zraku a sluchu. Takže cíti niečo, že sa niečoho dotýka, nejaké pachy a chute a tak ďalej. Ale nedokáže si uvedomiť, že to on prežíva. Ďalší príklad je napríklad mucha. Môžeme tvrdiť, že nejaká mucha, napríklad akýkoľvek hmyz, nemá vedomie. Sice pravdepodobne nevie, že je mucha, no svoje okolie vníma. A teda týmito príkladmi sme došli k tomu, že sebauvedomenie nie je asi potrebné na to mať vedomie. A teda v tomto bode celý koncept vedomia sa nám delí na dve časti. Môžeme mať vedomie, kde len vykonávame reakcie na nejaké podnety, ako mucha. Keď má pred sebou prekážku, tak ju proste obíde. Ale neuvedomuje si, že je mucha. A existuje aj druhý typ vedomia, ktorý majú napríklad ľudia a minimálne niektoré zvieratá. Že si aj uvedomujeme samých seba, teda máme seba uvedomenie k tomu ostatnému, čo má aj mucha. A týmto som chcel prejsť k tomu, že neexistuje nič ako ja. Náš mozog sa skladá z rôznych častí, ktoré sú špecificky navrhnuté na to, aby vykonávali jednu úlohu. A tieto časti sú prepojené. A prepojením týchto častí, ktoré nám spracovávajú rôzne zmyslové vnemy, dosiahneme subjektívny zážitok. A teda subjektívny zážitok je niečo, čo potrebujeme na to, aby sme mali vedomie. Dnešná umelá inteligencia sa díva na veci oddelene. Ľudia sa snažia vyvinúť jednu časť tohto mozgu, ktoré sa následne v robotoch spájajú dokopy. Napríklad konvolučné siete
vidia jazykové modely, rozprávajú a žiadna časť z toho nemá žiadne vedomie, ani si neuvedomuje samú seba a tak ďalej. A ľudský mozog by podľa mňa mal fungovať úplne rovnako. Ale ak sa tieto rôzne aplikácie umelej inteligencie spoja dokopy, myslím si, že vzniká to, čo nazývame vedomie. Subjektívny zážitok. A týmto sa chcem dostať k poslednej veci. Ak vytvoríme umelý systém, ktorý kombinuje rôzne zmysly, ktoré som už spomínal, získame subjektívny zážitok v čase T. Teda jeden úsek v čase. To znamená, že ani spojenie rôznych zmyslov nám nevytvára nám vedomie. Vytvára nám len nejaký oddelený subjektívny zážitok v jednej časovej jednotke. Na to, aby sme dosiahli vedomie, je potrebné prežívať čas. Takže čas je kľúč k dosiahnutiu vedomia. Otázka teda je, prečo roboti nemajú vedomie? Najnovší roboti majú zrak, hmat aj sluch, dokonca vedia aj rozprávať. Taktiež aj prežívajú čas, keďže všetky tieto vnemy sú spracovávané non-stop, aby vytvárali reakcie na prostredie toho robota. To znamená, že majú ako keby rôzne časti mozgu, taktiež aj prežívajú čas. Tak prečo teda tvrdíme, že nemajú vedomie? Toľko som len chcel predať na dneska. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa pozreli na toto video.